Pekný deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej besede demokratickej strany na tému Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Jozef Rajtár čelí žalobe a trestnému oznámeniu. Nezabráni mu to však pokračovať v jeho práci. Na tlačovej besede vítam volebného lídra demokratickej strany Jozefa Rajtára a poslancu Národnej rady za demokratickú stranu Ľubomíra Galka, Natáliu Blahovú a Radoslava Pavelku. Odovzdám slovo pánovi poslancovi Rajtárovi. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, dámy a páni. Táto téma je mimoriadne vážna. Slovensko nie je ani dnes po niekoľkých veľkých úspechoch vo vyšetrovaní krajinou, kde sa automaticky vyšetrujú a vyšetria závažné trestné činy. Na konci júla tohto roka som robil tlačovú besedu o závažných zisteniach ohľadne vtedajšieho šéfa finančnej polície na NAKA Bernardovi Slobodníkovi. Bernard Slobodník do pár týždňov po mojej tlačovej besede musel zo svojho postu pod ťarchou dôkazov odísť. Odišiel pomerne v tichosti. Neskôr som však mal indície, že niekto z pozadia tohto bývalého funkcionára podniká voči mne kroky. V pondelok tento týždeň sa situácia vyjasnila. Obdržal som zásielku zo súdu so žalobou od človeka z jeho pozadia, od Hustnyrizu K. Podľa jeho vlastných slov v žalobe proti mne podniká kroky jednak cez súd, máte ich k dispozícii, tú žalobu, a jednak cez políciu prostredníctvom trestného oznámenia. Hustnyriza K. tvrdí, že som jeho a jeho rodinu neprávom označil za albánskych mafiánov. Je to samozrejme nezmysel, pretože som na tlačovej besede o Bernardovi Slobodníkovi citoval z článkov, ktoré vyšli v aktualitách, prvý článok z 23. mája 2018. Uvádza sa v ňom, že Rami Kukuli spolu s Erenom Kukulím, budem citovať, boli medzi podnikateľmi, ktorých NAKA označila ako členov Ali Čaušiho organizovanej skupiny podozrivej z karuzelového podvodu. A ďalej, budem citovať, Kukuliovci sú vplyvná albánska rodina, ktorá sa usadila v Leviciach. Odtiaľ pochádza aj terajší šéf finančnej polície NAKA Bernard Slobodník. Krátko predtým, ako sa agentúra v roku 2016 zamerala na podnikanie Albáncov, sa na internete objavil anonymný spis, ktorý opisoval jeho prepojenie na Kukuliovcov. To bol citát z článku na aktualitách. Dámy a páni, človeka zarazí takýto pokus o zneužívanie nášho právneho systému. Predstavte si také niečo v Amerike za čias Al Caponeho. Tieto skupiny, ktoré tu pôsobia, sú podľa investigatívnych novinárov prepojené s Antonínom Vadalom a spôsobením Márie Troškovej. Budem citovať z článku Aktualit zo 16.3.2018, kde sa uvádza. V decembri 2011 prebehol neobvyklý opakovaný presun podobnej čiastky, vyše 500 000 eur, medzi viacerými firmami, v ktorých vystupovali ako konatelia a spoločníci v tom čase S. Ali Čauši, levický podnikateľ Hustnyriza Kukuli, albánski Macedónci, či Antonino Vadala. Opäť citát. Okrem Talianov udržiavala Mária Trošková aj vzťahy s albánskymi podnikateľmi. Koniec citátu. Trošková robila pre Antonina Vadalu a mala na starosti práve prevody peňazí. Vadalu zatkli v polovici marca 2018 na základe medzinárodného zatýkača pre drogy a pranie špinavých peňazí. Všimnite si, že Vadalu zatkli len vďaka konaniu talianskej polície, inak by sa zrejme tešil slobode rovnako ako jeho partneri, ktorí sú stále na slobode. Zistenia investigatívnych novinárov sú naozaj závažné a ja budem citovať článku z 23.5.2018 na aktualitách. V tomto článku sa okrem iného píše o reporte nemeckej tajnej služby BND o albánskom klane Osmany. Citujem. Klan bol v Nemecku vyšetrovaný v súvislosti s podvodmi, praním špinavých peňazí, vydieraním a
a násilím. To, čo sa nazýva Osmaniho klan, je štruktúra zložená z desiatok podskupín, ktoré sú vzájomne personálne prepojené a pôsobia vo viacerých krajinách Európy. Keď boli bratia Osmaniovci stíhaní v Nemecku, všimnite si, že stíhaní, museli sa stiahnuť do strednej Európy, vrátane Slovenska, čiže z Nemecka boli políciou vytlačení, tam ich stíhali a prišli do strednej a východnej Európy aj na územie Slovenska. Tu nadviazali, to je pokračovanie citátu, tu nadviazali na veľmi silný vzťah s rodinou Kukuli. Zápis o nich som našiel aj v záznamoch nemeckej tajnej služby BND, ktorá monitorovala fungovanie Osmaniovcov. Koniec citátu z článku Aktualit. Na všetky tieto skutočnosti poukázal práve zavraždený Ján Kuciak a neskôr v tomto pátraní a vyšetrovaní našťastie pokračoval medzinárodný investigatívny tím novinárov. Je smutné, že gro toho pátrania a vyšetrovania museli robiť práve investigatívni novinári a nie polícia. V situácii, kedy je Mária Trošková odvolaná, obchodný partner Vadala v Taliansku v Base, je stále balkánska vetva týchto transakcií na slobode a teší sa pohode a zjavne aj pokoja z polície. Dáva im to zjavne pocit sebavedomia, že na Slovensku si môžu robiť, čo chcú, že stále majú ochranu. Je možné, že sú stále pod ochranou Roberta Fica. Vieme, čo by to pre Roberta Fica znamenalo, keby sa tie konkrétne finančné transakcie, ktoré sú tam opísané, vyšetrili s tým, že je v nich zaangažovaná jeho bývalá asistentka. Ak si mafia dovolí zastrašovať a otvorene vystupovať proti poslancovi Národnej rady, predstavte si, s akou aroganciou musí vystupovať voči bežným ľuďom. Proti ľuďom, ktorí nemajú možnosť verejne vystupovať a takýmto spôsobom sa aspoň čiastočne brániť. Nemajú možnosť vyzývať príslušné orgány štátu, aby konali. Nemajú možnosť ich nejako kontrolovať, či a ako konajú. Ako verejný činiteľ musím ísť príkladom, aby u nás došlo ku skutočnej zmene. Niekto sa totiž musí postaviť za ľudí, aby sme všetci mohli žiť v bezpečnej krajine. Nespraví sa to samo. Roky som išiel proti Marianovi Kočnerovi. Spomeniete si možno na záznam trémy medzi Kočnerom a Žužovou, ktorý bol uverejnený v auguste tohto roka tiež na Aktualitách. Žužova hovorí, ide po tebe ako po údenom, ešte aj kričí, že ho chceš zabiť a ty na neho zabudneš a tak ďalej. Odpovedá Kočner, doba si pôjde za vydieranie. Žužová, za vydieranie koho? Pýta sa teraz Žužová. Mňa, píše Kočner. To ti ako napadlo, pýta sa Žužová. Kočner hovorí, keď všetko klapne a pandle, čím myslí policajtov, budú poslúchať, tak do 2 týždňov ho máme na udici. Inak to nejde, chváli sa Kočner. Táto konverzácia bola niekedy v máji 2018 a keď sa ma Kočner snažil dať do basy, prostredníctvom nejakých machinácií na polícii, tak sa mu naopak stalo, že do nejakých 2 týždňov skončil vo väzbe práve on. Nenechal som sa teraz zastrašiť, keď roky proti mne išiel Marian Kočner, ktorý je dnes obžalovaný z vraždy. Nenechám sa zastrašiť ani teraz. A nenechajme sa pomýliť, žaloba a konanie cez políciu je mafiánskym odkazom, tak to vnímam. Potom, ako sa Kočner vyhrážal Jánovi Kuciakovi, si už niektorí ľudia dávajú pozor, akým spôsobom zanechávajú odkazy. Je to odkaz, dávaj si pozor, vieme o tebe, prekážeš nám a našim aktivitám. Vzhľadom na to, že mám rodinu a malé deti, zvažujem požiadať políciu o ochranu hlavne detí. V Nemecku boli tieto skupiny monitorované tajnou službou BND a vyšetrované políciou. Ja sa pýtam, ako postupuje polícia pod vedením Milana Lučanského a Denisy Sakovej. Takmer 2 roky po zverejnení týchto závažných podozrení a skutočností
o balkánskych klanoch sa nič viditeľne nepohlo. Vadala je v base vďaka talianskej polícii, Marian Kočner je v base vďaka týmu Kuciak pod vedením Petra Juhasa. Prečo lučanského polícia nekoná v prípade Vadalovho obchodného partnera? Cíti sa byť tento partner silný pod ochranou Roberta Fica? Priatelia, nenechám sa zastrašiť a nenechajte sa zastrašiť ani vy. Budem dôsledne žiadať vyšetrenie, tlačiť na výsledky a na väzobné stíhanie aktérov. Keď sa nenecháme zastrašiť, máme šancu vysporiadať sa aj s tou najhoršou mafiou. Dámy a páni, dovolte ešte aj mne niekoľko viet ohľadne tej témy, o ktorej dnes hovoríme. Za normálnych okolností by sme tu dnes nestali. V prípade, že by Slovensko bolo normálnym štátom a právnym štátom, tak by si tu každý robil svoju prácu. Polícia by vyšetrovala, orgány činné v trestnom konaní by konali a Jozef Rajtár by pripomienkoval nejaké návrhy legislatívy alebo by sa podielal na tvorbe nejakých nových zákonov. Ale žiaľ, Slovensko stále nie je právnym štátom v tom pravom zmysle slova, nie ani normálnym štátom a dnes takí poslanci ako je Jozef musia suplovať prácu orgánov činných v trestnom konaní, takisto to musia robiť a robia to mnohí investigatívni novinári. Z toho dôvodu je potrebné Jozefovi a jemu podobným ľuďom vyjadriť podporu a aj preto tu dnes stojíme. Ja z pozície člena niekoľkých bezpečnostných výborov sa budem o tieto veci zaujímať. Budem sa o ne zaujímať od dnešného dňa. Dnes máme zhodou okolností branu bezpečnostný výbor, kde budeme preberať reorganizáciu špecializovaných útvarov policajného zboru. A bude tam prítomný aj policajný prezident Lučanský, aj ministerka vnútra Saková. Budem sa pýtať, v akom stave sú tie prípady, ktoré nestihol nebohý Jan Kuciak dokončiť a za ktoré možno tiež zaplatil životom. A sú to prípady, ktoré potom rozpracoval ten medzinárodný investigatívny tím novinárov a ja mám pocit, ako keby sa, čo sa týka vyšetrovania, po nich zavrela voda. Pretože nie sme vôbec o tom informovaní, aspoň teda mne nie je známe, že by niektoré z tých prípadov, ktoré tí novinári potom rozpracovali, mali nejakú trestnoprávnu koncovku, aspoň ja o takom niečom neviem. Slovensko dnes je naraz cestí. My sme v stave, keď tá klasická, tá hrubokrká celoslovenská mafia tých 90. rokov, ako sme ju poznali, bola rozložená. Hej. To znamená, tí hlavní aktéri dnes sú väčšia vo väzbe, mnoho z nich je mŕtvych, lebo sa vyvraždili navzájom medzi sebou. Ale aj prípad, o ktorom hovoril Jozef, a ten prípad nie je ojedinelý, svedčí o tom, že tu máme ešte obrovské množstvo skupín, ktoré pôsobia v jednotlivých lokalitách, v jednotlivých menších mestách a pokiaľ chceme zo Slovenska naozaj urobiť lepšiu krajinu a chceme, aby tu vládlo právo a spravodlivosť, tak sa nemôžeme zastaviť na polceste a nemôžeme sa uspokojiť s tým, že tá najväčšia, tá celoštátna organizovaná mafia je rozložená. To znamená nielen Levice alebo Lučenec, ale aj ďalšie mesta, kde takéto skupiny pôsobia, musia byť pod drobnohľadom tých najvyšších miest polície, orgánov činných v trestnom konaní a ja využijem všetky možnosti na to, aby som získal v najbližšom období informácie, ako sa takýmto skupinám orgány činné v trestnom konaní, to znamená polícia, prokuratúra, ale aj orgány na to určené, a mám na mysli teraz tajné služby, ako sa im venujú, ako ich monitorujú a ako chcú zabezpečiť to, aby sme sa jedného dňa dostali do situácie, keď naozaj poslanci Národnej rady Slovenskej republiky a ani novinári nebudú musieť suplovať ich činnosť, ale budú sa musieť venovať tomu, čomu sa venovať majú. To znamená, politici budú robiť politiku, budú tvoriť legislatívu a novinári budú objektívne informovať verejnosť. Ďakujem pekne. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Pokiaľ nie sú otázky, a nech sa páči. Gabriela Petrová Markiza, ak tomu správne rozumiem, ja som si preletela teda tú žalobu. Vás žalujú akože na civilne za to, že ste ho nazvali mafiánom a žiadajú si teda 50 000
no, ako keby oni boli albánska mafia a išlo by o zastrašovanie, tak to asi robia trochu inak ako civilnou žalobou, nie? No je tam aj že prostredníctvom polície, takisto. A preto ja chcem aj nechať preveriť, akým spôsobom postupovali cez políciu. Práve že, ako som spomenul predtým, keď Marian Kočner volal Janovi Kuciakovi, Jan Kuciak si to nahral, a jednoducho posielať takéto explicitné odkazy sa odtedy stalo extrémne problematickým. Jednoducho, takéto skupiny majú peniaze, aby aj zložili zábezpeku za súdne konania a ďalšie veci a jednoducho je to na inej úrovni dnes, ako to bolo predtým, keď sa skutok absolútne nestal a aj mafián ako Marian Kočner si mohol dovoliť zastrašovať úplne priamočiaro a otvorene. No ale keď majú ľudia pocit, že ste poškodili ich dobré meno, to samozrejme posúdi súd, tak ako inak sa vlastne môžu brániť ako to, že vás zažalujú proste v civilnom spore? Viete, je pozoruhodné, že prešli 2 roky od uverejnenia týchto závažných zistení a na jednej strane je Vadala odsúdený už v Taliansku za trestné činy a jeho obchodní partneri sa na Slovensku tešia jednoducho pohode. Je to zarážajúce, pretože tam konala talianska polícia, keďže Vadala bol talianským občanom. Prečo u nás nekoná pri tých istých transakciách slovenská polícia na našej strane? Naozaj, ešte rozumiem, aj keď to pýtam, novinári dajú všetko do kopia zverenia. Lebo úprimne sa priznám, že ja tu vidím proste spôsob, akým sa bežný človek ako bráni v právnom štáte. Mám veľké množstvo informácií, ktoré ani nemôžem zverejniť, pretože už aj tá tlačovka Bernardovi Slobodníkovi, som si musel dávať obrovský pozor na to, čo sa povie a čo sa nepovie. Viete, vyšetrovanie organizovaného zločinu je veľmi, veľmi zložité. Aj Al Caponeho v Amerike odsúdili práve za daňové podvody, nie za mafiánsku činnosť, ktorá sa veľmi ťažko dokazuje. Je to aj v trestnoprávnej rovine, ako sa tam píše, keď si to teda prečítate dôkladne, nielen prostredníctvom civilnej žaloby. A áno, je to modernejší spôsob, akým spôsobom ísť a odstrašiť napríklad poslanca Slovenského parlamentu, keďže tie skupiny disponujú obrovským množstvom peňazí. Však tam sa píše, keď si prečítate tie články, že jednému z nich prišlo len tak 30 miliónov na účet, ešte sa s tým sám chváli. Proste majú obrovské množstvo peňazí, dokážu zložiť zábezpeku za súd a dokážu, alebo si trúfnú aj právne nejakým spôsobom jednoducho vystupovať proti aj poslancovi Slovenského parlamentu, lebo aj sila organizovaného zločinu stojí na tom, akú demonstráciu sily dokážu zabezpečiť, lebo potom sa ich ostatní ľudia boja. Máme informácie proste, ak sa aj budete možno nejak investigatívnejšie rozprávať s ľuďmi z Levíc, ako funguje miestna polícia, ktorá tiež ich vyšetrovala a nevidela tam nič zlé. Jednoducho majú obrovské, obrovské krytie. Tým pádom polícia, minimálne miestna, vedia, že nepreukáže tie všetky dôkazy a že môžu si dovoliť postupovať aj po právnej stránke a túto silu, vrátane tých peňazí, čo majú, sa snažia využiť. Lenže my sa nemôžeme nechať odradiť, keď chcete teda odradiť, ani keď používajú silu peňazí a náš právny systém. Jednoducho niekto tu musí byť, keď to orgány činné v trestnom konaní nedokážu doposiaľ, alebo im v tom niekto bráni, lebo aj v polície veľa, veľa dobrých, odhodlaných policajtov, tak niekto sa musí proti tomu postaviť, nezlaknúť sa a povedať verejne, že tak to nie, tlačiť na to, aby sa to všetko vyšetrilo, lebo ich obchodný partner je v Taliansku v base. Ako je možné, že to, čo nám zostalo vyšetriť na Slovensku, je aj po 2 rokoch úplne v pohode tu? Ako je toto možné? Jednoducho, táto diskrepancia je zarážajúca. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem pekne, že ste prišli a prajem vám pekný deň. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.